Peťo, povedz volačo. Ja. Niečo povedz na kameru. Povedz mi do piče. No kamera, Peťo, pôjde, ako tetuje. Akože je jak to... sa cítiš, hovoríš na tejto hory, do piči, ja to... Tento šipok, čo hovoríš? Ale čekaj, kamery sú dobrý. Kurva, ruky máš jak parla, tento. Na piči, Lipšic. Daj si ho, kurva, ale. Blacho, daj mu to. Zuby si zabiel. Kurda, ďalej dám. Rosaldo. Rosaldové príbehy. Nie, Milan hovorí, že aby si mi tu nezajebal. Nezajem nám to tu. Kurda, ďalej dám. Javor, javor zelený. Malička, kurva, krmení. Dík, čo bajka? Dáme ťa na cidu, Milan, na cidori, Javor hovorí. Že ide paliť sviečky. Máš večer. Je na cidori, Javor. Hovorí, že môže byť na cidori. Dobo. Javor, dávaš si volačo? Marišku a tak? Javor, Javor, zelený. Čo? Aj drogy nejaké? Ja by som tej pri Melony. Ozaj, vidí. Tomu je, tomu je, bracho, tomu je. Pri Brooklyne ťa vysadím. Tam si vám, páň, drmne si pivo jedno, si jebneš. Kurva, ty sa usmívaš do piči. Čo má robiť? Javor, ty známa... Te, ty kurva známa osobnosť, Peťo. Vieš, že... Oj, ja, pri Brooklyne. Oj, ideme. Ideme. Piča, ideme. Ideme na koncert do Španielska. Milan, na Španielska. Nechceš ísť do kostola? Pri Brooklyne, môže byť? No? Tak chodia také baby. Tam sú baby. Milan, pri tých melónoch potom. Pri tých melónoch. Denis, čo hovoríš? Peťo si ide kúpiť melón. Milan, hneď tu býva? Sorry, babri. Ale kokot, no. Nebýva tam. No, ja ten babri. Nižšie sa mi. Aha. Javorové dobrodružstva. Dobre, dobre, aj to hej, koko. Pri tých melónoch to treba... Kde sú melóny? Aha. Ešte, pomem. Ešte, môžeš to po... Brooklyn. Takže, Peťo Javorík. Takže Peťo Javorík je tu. Je tam váš kamarát na druhej strane, Peťo. Peťo Javorík vystupuje. Dobre, Javor, ja idem ešte. Taký koko. Čau! Čau, Javor! Javor! Jaký maj! Jaký maj!